iniciatywy. Niečo ešte nemôžeš prezrať, nejaké, ja neviem, nejaké zážitky, čo ja viem, že cvičíš už dosť dlho, viac ako pol života. A dajme tomu nejaké tie, predsa len baby a podobné veci, čo môžeš prezradiť, dajme tomu, čo ľudia na teba určite vnímajú, ľudia aj na kúpalisku alebo na rôzne. No, jasné, no, jasné, na kúpalisko nechodím. Vôbec? No. Na čo by som tam chodil? Málo kedy ideme na kúpalisko, ja sa tam necítim dobre, lebo tak, jak hovoríš, kulturista priťahuje oči a no. To si aký zrengenovaný turista kráža, proste nemá z toho dobrý pocit, čiže... Tak aj diskotéky ani. Nemal som pocit. Ja som robil niekedy aj vyhaďovača na diskotéke a ešte keď som bol mladší, takže... Aj si niekedy nerozmýšľal, alebo niekedy dostal si nejakú ponuku robiť, nejaké mafiána, alebo ešte také, vieš? Dostal. Takou formou sa uberiať. Dostal som, ale... Nelákať, vieš? Čo by som dostal? Kedy počítaš, že ukončíš kariéru ešte? Nemám plány, čo sa týka ukončenia kariéry. Uvidí čas, ako bude zdravie slúžiť, ako to bude finančne zvládať, či budú sponzori, ako rodina. To je veľa vecí. Máš pre malé deti a keď bude tvoj chlapec, budeš podporovať cvičení? Určite budem chcieť, aby športoval a či to bude kulturistika, alebo hokej, alebo čo je to na ňom. Ja mu tie dvere otvorím. To je tak s tým športovaním, že ten športovec musí chcieť viac ako všetci ostatní. Nesmú chcieť všetci ostatní viac ako ten športovec. Vtedy to nefunguje a vedie to k ničomu. Takže pripravoval som veľa fitnessiek, kulturistov, na preteky pomáhal som s prípravou a sa mi to len potvrdilo. Keď ja som chcel viac ako ten pretekár, nikdy to nedopadlo dobre. Zbytočne som bol ja sklamaný z toho, že som nejakú svoju energiu do toho investoval a bolo to na prázdno. Ukážem tú cestu a už je to potom. A dajme tomu, keď si akože doma alebo normálne v súkromí, dajme tomu, že také klasické problém, čo sa týka stravy, vieš, že máš deti, dajme tomu, že ty musíš jesť, dajme tomu niečo iné, alebo tak, vieš, že či... My s tým nemáme žiadny problém. Ja si varím sám a manželka varí pre nich. Pokiaľ ja som v diete, keď nie som v diete, vieme rovnaké jedlo, takže... To manželka ťa podporuje? Musí, nebola by moja manželka, myslím, že ona je môj veľký fanúšik, nie som stále na súťaži a tie súťažné sezóny máme dve do roka a ja sa väčšinou pripravujem na jednu, čiže teraz máme jaro, maj, apríl, maj, teraz sú preteky, čiže ja chodím po súťaže, bol som v Norsku tento víkend, budú majstrovstvá Slovenska, týždeň po nich chcem ísť do Poľska na preteky. Proste vyberám si nejaké súťaže, kde sú nejaké peniaze, kde sa dajú zarobiť. Takže vlastne na prvé miesto sú nejaké finančné odmeny, hej? Nie na všetky súťaže. Ale niekedy sú aj majstrovstvá Slovenska po dlhých rokoch sú veľmi dobre finančné odmenené, čiže nemôžeme to porovnávať s tenisom, s golfom a s takými súťažami, ale 1000 eur poteší. Tvoja konkurencia, čo hovoríš na konkurencii? Ako máš na Slovensku? Na Slovensku nechcem, aby to debilne vyzeralo, ale asi nemá konkurenciu v tej svojej kategórii. Máme výborných reprezentantov, ale my sme tak nejak podelení. Každý má tú svoju kategóriu, čiže ešte si budem musieť počkať na nejakého veľkého supera v mojej kategórii. A čo sa týka Európy, sveta, tak samozrejme sa tam vždy zbehnú najlepší z najlepších, čiže to neznamená, ja neviem, mám 4 tituly majstra Európy, ale to mi zadarmo nikto nedá nikdy. A teraz, keď prídem to, že som niekoľkokrát vyhral, vôbec nič neznamená, tá súťaž je špecifická a rozhoduje tá forma, ktorá je na tej súťaži, čiže aj cez to všetko ja musím trénovať, ja musím tie trénovať. Fotil si niekedy akty? Alebo dostal si nejaké ponuky? Fotil som akty, bolo to z mojej takej vlastnej iniciatívy, fotil to Máťo Machaj, výborný fotograf, ktorý spolupracuje z Elite Model Hood a takéto papíka nejaké. A aj pre mňa to bola výzva, lebo ešte nefotil kulturistu, ale tak ukázali sme na to, čo sme chceli. Takže také, myslím, že sa podarilo, takže to vyšlo. Také miere. No jasne.
mal som ponuky a mne píšu homosexuáli na maily a takéto nezmysly úplne ako kulturista priťahuje aj také veci, ale čo už narobíš. Takže na majstrovstve tak ešte niekedy pôjdeš, alebo... Isté. Teraz začínajú nové súťaže, vymýšľajú kadejaké v rámci profi súťaží, robia amatérske kategórie. Arnold Classic Amateur, kde je teraz toho roku prvýka bola amatérska Olympia. Čo je Olympia, keď povedal mistr Olympia, je to najväčšia súťaž na profi scéne, kde pretekajú najlepších z najlepších a niečo také by malo aj v amatérskej scéne. Na amatérskej úrovni sa diať a keď všetko dobre dopadne, tak možno tá amatérska olympia bude v budúci rok na Slovensku v Bratislave. A čo hovoríš na otvorenú trezu hobby? Na čo? Na tú otvorenú trezu hobby, čo je teraz na majstrovstvách Slovenska. Neviem o tom. Tá voľná kategória, čo ide aj pán Grieb. To nie je hobby, to sú klasické kulturisté. Klasika? Oni majú obmedzenú váhu za výške. To je jediný rozdiel, ale tiež musia držať dietu, tiež musia prijať činky a majú veľké svaly, čiže čo na to hovorím, je to taký medzistupeň k tej takej normálnej kulturistike. A častokrát oni sú lepšie pripravení ako tí normálni kulturisti, lebo oni ťahajú tú váhu dole, čiže musia byť viac vyrysovaní, aby sa do nejakej váhy vyslali, takže ja myslím si, že je to dobre, čo sa tu deje. A momentálne máš koľko kilo? Teraz? Okolo 100 kg som sa vážil. Okolo 100 kg? Okolo 100 kg. Ty som dosť tak dobre pojdem od nižšie, či? A mne to je jedno. Ja mám takú váhu, aby som mal formu. Čiže koľko to bude v číslach, to je nepodstatné. Ty vlastne ty ideš na 100? Do 100 kg. Do 100 kg, hej? Do 100 kg určite. Hovorím nejaký 95 kg vidím, že by som mohol mať na tej úrobe. A ešte máš nejaké, dajme tomu nejaké konkrétne meno, z koho máš rešpekt, ako nie zo Slovenska, ale z celého sveta, alebo teda Európy, niekto to bol možno tvojim vzorom, alebo... Ľudia sa menia, čo sa týka mojich superov. Mal som ťažkého supera, volal sa Robert Piotrkovič, on už odišiel ku profesionálom a dvakrát porazil na majstrovstvá sveta. On bol prvý a som bol druhý. S ním som sa tak ťahal za fúzi. Bolo to vždy na tesno, ako... Ten ma fakt štval, ale v dobrom, ako však, keď je niekto dobrý, tak je dobrý, s tým nerobíš nič. Ja nikdy sa nesťažňujem na výsledky, že ma odbaví, alebo čo ty rozhodcovia, alebo niekedy to vidieť, niekedy to nevidieť. Mal som zle majstrovstvá sveta, 2 roky dozadu jednoducho, a sme vyšli na pódium a ma vôbec nevyvolávali a som sa videl prečo, keďže som mal pocit, že tú formu mám, proste skončil som 10. Čiže to je vždy iné na tých súťažiach. Nie je to vždy len o tej forme, je to politika veľká, čiže... Tvojim idolom máš nejakého idola v kulturistike? Dorian Yates. Keď som začínal, Dorian Yates bol taký veľký môj vzor. Mestor Olympia 16. Ja teraz sme podporovali ďalej. Tak. Ťažko povedať. Myslíš, že si ty nejakým vzorom pre nejakých kulturistov začínajúci? Myslím, že som, lebo mi píšu maily chalani, že mi fandia chcú poradiť a tak. Takže myslím, že áno. A som rád, teším sa toho. Tak určite. A dajme tomu ešte, keď si tam v tom zákulisí na tých majstrovstvách, tak sa poznáte, dajme tomu s toho svojimi supermi, jak si povedal. Jasné, my sa poznáme všetci, to sú chalani, ktorí v podstate stále... Sa točíte tam vlastne určitá skupina? Sa točíme tam okolo toho, čiže myslím, že tie vzťahy sú dobré a nie každý môže vyhrať, oni to tak vie. Nejaká otázka? Ono niektorých zaujíma, či si niekedy píchal. Steroidy? Áno. Poviem ti to, je veľmi jednoducho. My máme dopingové testy. A vypisujem monitorovací hárok, to znamená, že každé 3 mesiace vypíšem monitorovací hárok, kde napíšem, kde bývam, kde trénujem, kedy trénujem, o ktorej trénujem. Kedykoľvek môže prísť dopingový komisár a vyzerať na tom, aby som môžem vyzerať. Aj sa tak stalo mi v decembri minulého roku a navštívil vo fitku komisára a pekne som stal, čo potreboval a fungujem. Čiže ja si nemôžem dovoliť robiť takéto nezmysly, aby som prišiel o svoje zamestnanie, ktoré mám veľmi dobré a som z nich spokojný a aby o mne v novinách písali nezmysly, že som zaujímavý na tom a neviem čo. Čiže ja sa pripravím tak, aby som s týmto nemal problémy. Čiže využívam legálne zdroje, ktoré môžem využívať. To, čo sa deje u nás vo fitkách, to ja nebudem komentovať. A tvoje pohľad na ľudí, proste, alebo chalanov, ktorí začnú cvičiť a hneď sa začnú píchať? No,
samozrejme nebudeme hovoriť, že sa to nedieje, deje sa to, lebo žijeme v rýchlom svete a dneska mladí ľudia chcú dosiahnuť strašne rýchlo výsledky, za 2 týždne chce mať svaly ako ja, ale to je jedno, nechcem ja seba dať príkladom. Ale to sú také krátkozraké úvahy, proste, vidíš, cvičím 20 rokov, to neprišlo za zhodne na deň, čiže treba vytrpeť zlý a neponáhľať sa, vtedy to... Vtedy sa bude človek dobre cítiť, bude zdravý a bude dobre vyzerať. Čiže asi to. No, chcel by si niekoho pozdraviť alebo poďakovať niekomu, keď už... No jasne, chcel by som poďakovať svojej rodine hlavne, ktorá ma podporuje, svojim sponzorom, sparingovi, ktorý to so mnou celé trpí. A fanúšikom, ktorý mi fandia, no a dúfam, že sa prídete pozrieť na mňa. Jasne. Tak ti držíme palce a ďakujeme za rozhovor. Díky moc.